Lenivosť je prirodzená ľudská vlastnosť alebo ľudský stav, na ktorý máme úplný nárok, pretože v dnešnej dobe tým, že sú kladené vysoké nároky a musíme podávať výkon, určite príde čas alebo obdobie alebo chvíľka počas dňa, kedy si povieme, že sa mi nechce, a to je taká lenivosť, je taká prirodzená, ktorá je pochopiteľná. Ak táto lenivosť prerastá do dlhodobého nejakého pasívneho prístupu možno k celkovému životu alebo k riešeniu úloh, ktoré nám ten život prináša, tak to už by sa dalo nazvať istá pohodlnosť. Si zvykneme na to, že však nemusím teraz, to odložím a nejako sa to vyrieši, čiže taký pasívny prístup k životu. Únavu by som spájala už možno s fyziologickými prejavmi, ktoré sa môžu prejavovať či už nedostatkom aktivity a fyzického výkonu, bolestiami hlavy, únavou, nedostatočnou koncentráciou pozornosti na to, čo robím. Tie hranice viac menej každý jeden človek by mal na sebe spozorovať sám. Dá sa povedať, že vychádza to z toho, aby sme spoznali samých seba a vedeli teda ohodnotiť, že aha, že tak teraz už to nie je len taká sranda, asi mi niečo je a mala by som s tým niečo robiť. Druhý signál, ktorý dostávame od nášho okolia. To znamená, ak nenaplňame tie očakávania okolia a možno sme príliš pasívni a nevykonávame to, čo by sme mali a okolie na nás reaguje, tak vtedy si uvedomíme, že to už nie je asi celkom dobré a mali by sme niečo so sebou robiť. Ono sa aj hovorí, že základom úspechu je prekonať niekedy aj tú vlastnú lenivosť a tá často sa objavuje aj v oblasti pracovnej. Vy vediete kurzy sebamotivácie a učíte ľudí, ako je dôležité často prekonať samého seba. Čo by ste možno odporúčili v tejto chvíli našim poslucháčom, ktorí možno v útorok ráno zápasia sami so sebou a už možno dlhodobo chodia do práce v takom štádiu, že len čo otvoria dvere, tak si povedia, mne sa naozaj dnes nechce. Áno, asi to zažívame mnohí. Väčšinou to býva vtedy, keď už dlhodobo pracujeme na tom istom mieste, možno riešime tie isté úlohy a chýba nám istá sebamotivácia k tomu, aby sme sa možno aj tešili z toho, čo robíme. Ono sa odporúča a funguje to celkom dobre, ak deň začíname a vieme urobiť prvé úlohy, tie, ktoré sú pre nás najnepríjemnejšie a najťažšie. Čiže hneď ráno začať tým, čo je pre mňa najťažšie. Potom už celý deň sa nám vlastne zdá akoby ľahký a taký svieži a už proste sa nám celkom fajn funguje. A preto, aby som sa dokázala donútiť možno do činností, ktoré ma nebavia, častokrát pomôžu odmeny. Čiže niečo si sľúbiť za to, keď vykonám tú ktorú činnosť, ktorá ma svojím spôsobom nebaví, ale potrebujem ju urobiť. Tie odmeny by mali súvisieť len so mnou a nemali by byť závislé od okolia. To znamená, dať si dobrú kávu, kúpiť si nejakú dobrú knihu, treba odmeniť sa nejakou sladkosťou za tú vykonanie niečoho, čo som nechcelo sa mi a dokázala som. Čiže vnútorná odmena, také zadozučinenie a vonkajšia posilnená nejakým praktickým darčekom, ktorým človeka poteší a motivuje pre ďalšiu činnosť.